Mať kráľovský dôchodok je výsadou zo pár Slovákov. Penziu prevyšujúcu 2,5 tisíca eur u nás poberá len 50 seniorov. Spoliehať sa dnes na štát v rámci dôchodku je jedna z najväčších chýb, akú môže dnes mladý človek urobiť. Realita na Slovensku je totiž tvrdá. Dôchodok nad 2500 eur mesačne poberá len pár desiatok ľudí, nad 2000 eur ho má len pár stoviek seniorov a najčastejšie vyplácaný dôchodok nedosahuje ani len 700 eur. Ako môžeš vidieť, tak veľká časť ľudí po x rokoch práce skončí dnes na sume, z ktorej sa dá ledva normálne fungovať. A teraz si predstav jeden príklad. Sú dvaja ľudia, obaja majú 30 rokov a obaja zarábajú podobne. Jeden si povie, že dôchodok je ďaleko a nemusí to riešiť, a druhý začne investovať povedzme 50 alebo 100 eur mesačne. A to nie je preto, že je bohatý, ale preto, lebo rozumie jednej podstatnej veci. A to, že pri investovaní nerozhoduje len výška investovanej sumy, ale hlavne čas. A o 30 rokov tak medzi nimi nebude rozdiel pár stoviek eur, ale niekoľko desiatok tisíc eur. Ďalej počúvam od ľudí, že predsa ja sa dôchodku aj tak nedožijem. Ja sa ale opýtam, že ale čo ak sa toho dôchodku predsa len dožiješ? Pretože ak sa toho dôchodku dožiješ, čo je štatisticky vysoká pravdepodobnosť, tak tvoja životná úroveň na dôchodku prudko klesne, ak sa budeš spoliehať len na štát. Ak však budeš využívať druhý pilier, tretí pilier a vlastné investovanie, tak vieš si vybudovať dôstojný dôchodok. A veľký pozor na politikov, pretože populistické reči ti kvalitný dôchodok nezabezpečia. Kvalitný dôchodok si musíš vybudovať sám, a preto čím skôr začneš, tým menej ťa to bude bolieť.